Zdravím vás u nového videa. Znovu som tu opäť s novým videom. Minule sme si prebrali všetky panzre, teraz je čas na ich protitankovú variantu Sturmgeschütz. Nezabudnite si pozrieť predošlé video, kde sme zhrnuli všetky panzre. A teraz nezabudnite dať taktiež like a odber. A ja toto nebudem zdržovať a ideme na to. 30. roky, predvojnové obdobie, Nemecko. Kvôli dôsledkom prvej svetovej vojny si už začínajúce nacistické Nemecko uvedomovalo, že treba pre novú taktiku Blitzkrieg aj silné tankové vojsko. Tohto si uvedomoval podplukovník Hans Guderian, ktorý bral tanky ako najkľúčovejšiu silu na boisku. Kvôli tomuto navrhnuté tanky Panzer 3 a 4, ale kvôli obdobiu vznikli aj Panzer 1 aj 2. Útok na Poľsko sa blížil a nemecké armádne zložky si uvedomovali, že je nedostatkov Panzer 4, ktoré sa zastávali úlohu ničiteľa bunkrov a budov. Preto si nemecké velenie uvedomovalo, že treba urobiť úplne nový stroj. Na túto úlohu bol poverený kapitán Hans Rottinger. Úloha bola dokončená v júni 1936 a následne odovzdaná zbrojnému úradu na realizáciu. Išlo o tank Panzer 3, ktorá väža a guľometné stredisko boli vymontované a následne nainštalované 75 mm krátkohlavňové dielo. Bolo objednaných 15 kusov z Panzera 3B na prerobenie. To bolo dokončených 5 prototypov niekedy v roku 1938 a takto vznikla varianta Štuk 3A. 40. roky, vojnová kariéra. Tanky Štuk 3 sa zúčastnili útoku na Poľsko ako krátkohlavňová varianta. Neskôr v tejto podobe sa začali objavovať aj vo Francúzsku, kde si viedli celkom dobre. Neskôr v roku 1942 sa prerobili na protitankové dielo a v tejto podobe sa zúčastnili afrického ťaženia a útoku na ZSSR. Tanky Štuky 3 slúžili Nemecku až do konca druhej svetovej vojny, kde zastávali úroveň najobávanejších ničiteľov tankov. Varianty Štugov. Štuk 3B jedná sa o variantu vyrábané v neskoršej fáze vojny s lepším kanónom a odpružením. Štuk 3C ide o lepší štuk s lepším zameriavaním a bol vyrobených 50 kusov v apríli 1941. Štuk 3G išlo o ďalšiu variantu v rovnakom období, ktorá prišla v máji 1941 a tentokrát bolo dodaných 150 kusov s novou komunikáciou a väčším vetraním kvôli africkej teplote. Štuk 3E vyrobených 284 v septembri 1941, štukový bol zmenený celý bok. Štuk 3F jedná sa o Štuk 3 vyzbrojený dlhohlavňovým 75 mm kanónom Stuk 40 L43. Táto varianta bola vymyslená po vpádu do Sovietskeho zväzu a išlo o najobávanejší tank Nemecka. Štuk 42G jedná sa o štuk s delostreleckým 100 mm kanónom. Štuk 3G. Na tomto štuku bolo vykonaných pár zmien, ale najhlavnejšia bola inštalácia bočných extrapancierových dosiek a neskôr mali verzie novú kanónovú masku, tzv. Prasačia hlava. Tento tank používali Taliani a ostatné národy, najhlavnejší aj my Čechoslováci, ktorí sme mali ešte aj rezervy po vojne. Štuk 4. Išlo o pokus nahradenia Štukov 3 a Štukov 4 bol prakticky to isté ako Štuk 3, ale namiesto podvozku Panzer 3 tam bol použitý podvozok Panzera 4. Tento variant sa pre Nemecko neoplatil kvôli skomplikovanej výrobe Panzer 4, kde teraz na jeho podvozky museli byť inštalované aj veže, ale aj útočné dielá. Dicker Max. Síce to není o štuk, ale o protibunkrový tank, ktorý bol vyrobený, aby ničil bunkre vo Francúzsku, ale kvôli opozdeniam bol poslaný do Sovietskeho zväzu, kde bol zničený a posledný kus sa stratil neznámo kam. Sturter Emil. Jedná sa o sesterský projekt Dickermaxa, ktorý sa ale našťastie uchoval až do dnes, ktorého môžeme vidieť v Kubínke. Štuk Flammenwerfer. To je plameňometný štuk s plameňometom. A sme na konci tohto videa. Pokiaľ som toto video niečo vynechal, napíšte do komentárov. Bohužiaľ tieto varianty boli osekané, aby sme tu neboli hodinu. Ja sa s vami lúčim, som veľmi smutný, že toto trvalo tak krátko. Dajte like, odber, ak ma môžete podporiť a zatiaľ sa majte a čaute.